dobrý. Moje meno je Nina, mám 2 psov a ukážem vám, aké veci vedia. Nerozčuluj sa, hen. Prvý na rade je Vincko. Vincko má už asi 80 rokov. Je na pol ceste do neba, ale je čiperný. Vincko, poď sem. Poď. Sadni si. Sadni. Kúkaj. Kotúlu. On už sa nevie z kotúla, dobre, že starý. Kotúlu. Páči. Druhý na rade je Papi. Papi je môj pudel, ktorý sa ma vzdal, lebo chcel žiť dedinský život. Popros. As you should, bitch. As you should, bitch. Javkuňa. Sadni. Kotúlu. Áno, všetci oči. To máš za to, že si taký zlý hajzl. Jú, ty môj deduško. Toto je deduško. Fú, on smrdí jak smrť. Fuj. I love you. Jau, ježiš, máš 2 zuby, to som ma pokusal.